To bude úžasné. A vy ste taký nadšený. Zrejme nie. Dobre. Veľa šťastia. Šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milá Rose. Veľa šťastia, zdravia. Vy snáď žartujete. Ste úžasní. To je čokoládová torta? Veď si ju kúpila ty. Stúpni sviečky a niečo si želaj. Iste. Želám si, aby bola čokoládová. Dobre, a teraz sa zahráme nejakú hru. Jednu poznám. Volá sa Pi, pokiaľ tento večer nebude dávať zmysel. Idem prvý. Nie, ešte nie. Druhý.